Dobrý deň prajem všetkým, dúfam, že ma je dobre počuť. Vítajte na Kariéra Expo, veľtrh práce. Verím, že mnohí z vás si sem prišli nájsť možno novú prácu alebo naučiť sa nejaké nové pracovné skily. A ja som tu dnes preto, aby som vám trošku porozprávala o našej spoločnosti ING Hub Slovakia a taktiež za chvíľočku sa pridá k nám pani psychologička Michaela Vargová, ktorá nám povie niečo o zvládaní stresu, o stresu ako takom, takže kľudne sa posaďte a najbližších tých 30 až 40 minút vám dáme také nejaké rady do života, praktické cvičenia a tak ďalej. Moje meno je Simona Polakovičová, pracujem v ING Hub Slovakia a je to vlastne taký hub expertný a globálneho bankovníctva. Možno ING firmu poznáte mnohí, možno nie, tak my vám ju trošku predstavíme. Ale skôr ako začnem rozprávať o tom, ako sa staráme o spokojnosť našich zamestnancov, o ten známy well-being, tak by som vám chcela ukázať také kratučké video, ako vyzerá taký deň v našej kancelárii, keď prídu kolegovci do práce, ako vyzerá ich pracovný deň z toho pohľadu toho nášho kolegu. Takže pozrite si toto kratučké videjko. Takže, takto vyzerá jeden pracovný deň u nás v ING. Ako ste si mohli všimnúť, naozaj veľmi nám záleží na to, aby sa naši kolegovia cítili komfortne a príjemne u nás v office. A mohli ste si všimnúť, že tam máme aj psíkov, máme tam také dni, kedy sú dovolené vziať si do práce aj domáci miláčikovia. Máme fitko, máme miestnosť pre jogu a rôzne cvičenia, máme tam herňu, máme tam knižnice a rôzne také kľudnejšie zóny, kde si môžete oddychnúť, dokonca na záver si tam kolega išiel zdriemnúť do takej odpočívárne, takže naozaj u nás v ING Hub Slovakia je ten well-being a tá pohoda našich zamestnancov pre nás veľkou prioritou. A nie je to len o tom, že máme teda fitko a tak ďalej, ale veľmi dôležitý je pre nás hybridný model práce. Ako jedna z veľmi mála firiem máme naozaj ten model nastavený na 1 až 99%. To znamená, že tí naši zamestnanci sa samostatne v rámci tímov rozhodujú, či chcú pracovať z kancelárie raz za týždeň, alebo raz za mesiac, alebo tam chcú byť 3-krát do týždňa. V podstate všetko je to na ich rozhodnutí a na tom, ako sa dohodnú v rámci toho tímu. A naša už teraz bývalá CEO mala takú krásnu vetičku, ktorú často rada hovorila, ktorá znela niečo ako: keď sa chcete sústrediť a chcete pracovať, zostaňte doma, a keď sa chcete zabávať, tak prídite do kancelárie. Naozaj v kancelárii organizujeme množstvo aktivít pre našich zamestnancov, robíme rôzne pub kvízy a rôzne eventy, chodíme strašne veľa dobrovoľničiť a stále sa nejakým spôsobom zabávame a organizujeme aj dobré veci, aj zábavné veci, aj športové veci a naozaj každý z našich kolegov si nájde to svoje v rámci toho pracovného dňa. Takže tento hybridný model práce je naozaj veľmi ťažiskový. U nás nenútime nikoho chodiť, že 50% času do kancelárie alebo podobne, pretože sa nám naozaj potvrdilo, že zamestnanci si to veľmi vážia a nestáva sa nám také, že by nikto akože vyslovene odmietali chodiť do kancelárie. Práve naopak snažíme sa im vytvoriť tie podmienky také, aby tam chodili radi a dobrovoľne. A to sa nám aj naozaj darí.
Taktiež máme naozaj veľmi samostatné týmy, ktoré sa, ako som spomenula, same rozhodujú, kedy prídu do tej kancelárie, kedy si tam stretnú, kedy si dajú nejaké tie spoločné raňajky a v podstate ten líder je tam len na to, aby nejakým spôsobom ich supportoval, aby im pomáhal v rozhodovaní, v riešení ťažkých problémov, ale tie naše týmy vlastne fungujú úplne samostatne. Ten ich šéf v úvodzovkách je tam len na to, aby schvaľoval dovolenky v dochádzkovom systéme viac menej. Takže naozaj tie týmy úžasne fungujú, máme veľmi seniorné týmy, ale dokonca aj juniornejšie, ktoré krásne sa naučili fungovať týmto modelom a je to perfektné. A ďalšia taká veľmi dôležitá súčasť nášho well-beingu je to, že sa snažíme dať našim kolegom priestor na sebarealizáciu. Každý samozrejme má tie svoje oficiálne pracovné povinnosti, ktoré musí plniť, ale snažíme sa kolegom dať príležitosť, aby sa vedeli organizovať a seba realizovať aj v iných odvetviach. Máme okolo 15 komunít vytvorených u nás, ktoré sú vlastne na to zriadené, aby tí naši kolegovci robili, čo ich baví. Máme športovú komunitu napríklad, ktorá organizuje turnaje a rôzne cyklistické tripy a bežecké súťaže a proste takéto všelijaké aktivity. Chodia pravidelne hrávať volejbal po práci, chodia sa otužovať v zime do studeného jazera a podobne. Máme aj tzv. Fun crew. Nemáme vlastne u nás vo firme žiadnu eventovú agentúru, ktorá by organizovala naše veľké firemné večierky, ale robí to asi 10 zanietených kolegov, a vlastne sami sa rozhodujeme, ako chceme mať tému a kde to budeme mať a ako to bude vyzerať a veľmi nás to baví. Taktiež máme tzv. CSR komunitu, čo znamená Corporate Social Responsibilities, ktorá vlastne organizuje všetky tie dobrovoľnícke aktivity. Pomáhame ľuďom bez domova, čistíme naše okolie, veľakrát sme boli v mestských lesoch, boli sme na Vtáčom ostrove, staráme sa o zvieratka, ktoré nemajú majiteľov a podobne. Takže naozaj firma nás plne podporuje aj v takýchto aktivitách. A robíme to všetko cez pracovný čas samozrejme. Takže je to naozaj super, že nás podporujú a dovolia nám to robiť. Zase je to len o tom, že sa musíme dohodnúť v tom týme, že ja idem dneska dobrovoľničiť, prosím ťa, zaskoč ma a podobne a funguje to perfektne. Takže tieto komunity v podstate aktívne zapojili 200 kolegov, ktorí naozaj sa aktívne podieľajú na vymýšľaní, organizácii a realizácii všetkých týchto aktivít a eventov, ktoré máme. Za posledných 12 mesiacov sa nám podarilo zorganizovať vyše 50 rôznorodých akcií, na ktorých sa vlastne zúčastnili skoro všetci naši zamestnanci. Máme okolo 1350 zamestnancov v súčasnosti a každý jeden z nich sa aspoň jedenkrát zúčastnil nejakého nášho eventu. Takže naozaj máme veľmi aktívnych ľudí vo firme a veľmi si oceňujú aj to, že im dávame ten priestor na tú sebarealizáciu a na ten well-being, aby mohli nielen pracovať, stále byť za tým počítačom, ale aby mohli robiť aj nejaké veci pomimo. A ten well-being ako taký sa naozaj tuto aj ukazuje na týchto našich fotkách, že tí ľudia sú veľmi spokojní, našli si množstvo priateľov a kamarátov u nás vo firme a radi sa stretávajú aj po pracovnej dobe, a napriek tomu, že nie vždy idú do tej kancelárie, ale práve naopak ostanú doma, sústredia sa na prácu a po práci idú niekam na nejakú aktivitku alebo prípadne aj počas pracovnej doby. Tu vidíte zo pár takých eventov, ktoré sme vypichli, kde naozaj si naši kolegovci užívajú a veľmi sa radi zabávajú a tešia zo spoločnosti svojich kolegov. Možno aj o to viac, že nie sú nútení chodiť do tej kancelárie na dennej báze. A samozrejme ten well-being sa snažíme nielen interne komunikovať, ale vypúšťame ho aj do sveta. Stali sme sa vlastne partnerom podcastu Nevyhorený, kde sa snažíme naozaj ľuďom pomáhať, aby zvládali tie náročné situácie životné a proste trošku im dopomôcť, aby sa nejaký ten work-life balance, aby našli tú rovnováhu medzi tým pracovným a súkromným životom. A my sme tu vlastne aj preto, že spolupracujeme, jeden z našich veľkých benefitov pre našich zamestnancov je aj psychologická poradňa firmy spoločnosti NF Consulting, ktorá vlastne dáva našim zamestnancom 24 hodín denne príležitosť zavolať s akýmkoľvek problémom a nechať si poradiť od renomovaných psychológov, ktorí sa naozaj snažia
ich podporiť v každej, či už osobnej alebo pracovnej situácii. A ja by som teraz rada pozvala na pódium pani psychologičku Michaelu Vargovú, ktorá nám trošku porozpráva viac o strese, čo je to stres, či môže byť aj ten stres nejakým spôsobom manažovaný a zvládnutelný. Nech sa páči. Dobrý deň, vítajte u nás. Myslím, že si môžeme k tomuto sadnúť. Ten mikrofónik, neviem, či nám funguje. Asi bude. Treba ho zapnúť? Ospravedlňujeme sa za menšiu technický výpadok, ale verím, že to bude v pohode fungovať. Skúste? Tak, už to funguje. Super. Trošku ešte asi dvihnúť hlas by sme potrebovali. Takže pani psychologička nám dnes prišla porozprávať trošku viac o tom strese a o tom, ako ho zvládať a možno nám dá aj nejaké praktické rady, ako sa mu vyhnúť alebo ako ho riešiť, keď už je. Ale ešte skôr, ako sa pustíme do tej témy stresu. Mňa by len tak z osobnej zaujímavosti zaujímalo. Volajú vám tí naši kolegovia k vám do firmy a pýtajú si rady na nejaké tie osobné alebo pracovné problémy? Využívajú to? Ja by som možno tak na začiatok to zaramcovala, že my poskytujeme taký program podpory zamestnancov a jedna z tých fóriem podpory je telefonické poradenstvo 24 hodín, 7 dní v týždni. A to využívajú buď na to, že akútne potrebujú nejakú radu, ale skorej zväčša s tým, že v niečom sa necítim úplne dobre, je to už na psychológa, alebo čo by som mohol robiť, kam by ste ma nasmerovali, ale tiež nás vlastne kontaktujú, že sa prihlásia do ďalšej služby, ktorú vlastne pre ANG poskytujeme v rámci podpory programu podpory zamestnancov, a to je, že absolvujú potom buď online alebo osobne psychologické konzultácie, vlastne, ktoré zabezpečí touto formou zamestnávateľ. A teda zvyknú najmä tieto konzultácie využívať, lebo je tam viacej času ako cez ten telefón a prichádzajú s rôznymi vecami. Niekto prichádza vyslovene s tým stresom, že ako by som mohol zvládať stres, cítim sa pod tlakom, úplne to neviem až tak uchopiť, veľmi častým je povedzme aj časový stres. A niektorí klienti už prichádzajú aj s takým začínajúcim vyhorením alebo aj v neskoršej fáze, tak to sú potom zase iné témy, čo ďalej riešime. Ale častokrát sú to aj témy, ktoré sú nie úplne pracovné. Je to výchova detí, partnerské vzťahy alebo aj iné vzťahy, nejaké iné náročné prežívanie, alebo aj keď sú prechodne v nejakej náročnej životnej situácii, nejaká zmena, nejaká udalosť v rodine. Naozaj s veľmi rôznymi vecami. Ja sa veľmi teším, že to takto hovoríte, lebo naozaj niekedy máme všetci v živote veľmi náročné obdobia, či už pracovné, osobné a tak ďalej. A to, že existuje psychologická pomoc, je vynikajúce. Ja si to veľmi vážim, že náš zamestnávateľ to poskytuje a som rada, že to ľudia využívajú. Je to úplne v poriadku a je to veľmi nápomocné na riešenie mnohých problémov. Takže ja sa veľmi teším, že tento benefit naši zamestnanci aj aktívne využívajú. A začneme teda úplne od začiatku. Vedeli by ste nám, pani psychologička, trošku viac približiť, že čo tu vlastne ten stres je, kedy, ako ho vôbec vypozorovať, ako rozlíšiť, či som len nervózny, alebo naozaj už som v stresovej situácii. Existujú nejaké signály, ktoré by sme vedeli uchopiť a rozpoznať tú stresovú situáciu? Ja by som možno začala tým, že čo vlastne ten stres je, lebo je veľa definícií ohľadom toho, ale taká najjednoduchšia definícia, že je to naša nešpecifická reakcia organizmu na nejaké podmienky, ktoré sú na ňo kladené. To znamená, že povedzme, bežne sme v rovnováhe, nejako fungujeme, ale príde nejaká situácia, ktorá od nás vyžaduje nejakú zmenu. Hej, potrebujeme sa jej prispôsobiť. Napríklad teraz je to iné, keď sedím tam na tej stoličke a keď si sadnem tu, pretože teraz tá situácia je taká, že sa musím prispôsobiť tomu, že vám potrebujem odpovedať, že tu je svetlo, v ktoré ma treba môže stresovať, je tu veľa ľudí a tá situácia je v niečom iná. A prichádza určitý stres, s ktorým ja potrebujem vedieť narábať. Je to vlastne, tá stresová reakcia je adaptácia našeho organizmu na nejaké nové podmienky, na nejakú novú situáciu. A že často mi tak napadá, keď hovorím o tom, že na rôznu situáciu, že stres má často takú negatívnu konotáciu, ale on sa vlastne spája aj s veľmi pozitívnymi udalosťami. Že stresuje ma napríklad to, keď sa naozaj stane nejaké nešťastie alebo v náročnej situácii sa vyskytnem, ale kopeckrát je to napríklad taký silný stresor aj svadba, alebo narodenie dieťaťa, alebo dostanem nejakú novú pracovnú pozíciu, na ktorú som sa pripravovala, tešila. Takže to stále sa vlastne zmenia tie podmienky, ktoré sú na mňa kladené a ja sa s nimi musím vyrovnať.
A vtedy je vlastne tá stresová reakcia. A teda ako sa môže ten stres prejavovať? Sú nejaké také jasné signály, kedy vieme, že aha, tak toto je teraz stres a ja ho musím nejako prekonať a zvládnuť? Je takých viacero signálov, ktoré nás môžu navigovať. Pri strese je to napríklad, keď sa sústredíme na naše telo. Lebo stres je veľmi silná taká aj fyziologická reakcia, evolučne, že bola, kedy nám vlastne, keď sme boli v strese, nám to zachránilo život a to stále akoby zostalo. Čiže ak sme senzitívni k našemu telu a vnímame vlastne, ako sa v ňom máme, aké sú tam signály, tak to nás môže navigovať. Jedna z takých akoby najjednoduchších ciest, ako to začať robiť, je napríklad sústrediť sa na dýchanie a uvedomovať si, že ako dýcham, či to moje dýchanie je zrýchlené, spomalené, či mám pocit, že mám dostatok vzduchu, či sa nepotrebujem viacej nadýchnuť. To nás prvé tak privádza k tomu, že sústredím sa na svoje telo, ale tiež ľudia popisujú, ako že rôzne zažívajú stres a vy to možno na sebe aj poznáte. Že niekomu zviera žalúdok, niekto sa začína potiť, potenie je taký veľmi častý prejav stresu akútne. Ale je možno rozdiel, že či ten stres prežívam akútne teraz, lebo som v nejakej pre mňa novej situácii, s ktorou musím narábať, alebo že či je to taký akoby dlhodobý chronický stres, ktorý mám stále. Že mi často to vyžaduje aj tá doba, v ktorej žijeme, že sme stále v takom akoby nabudení, v takom väčšom strehu a nie v pohode. A to tiež môžete si ako prvé v tom tele všimnúť nejaké tenzie. Že či naozaj viem vypnúť, či som taká zrelaxovaná, alebo či stále mám nejaké napätie v tom tele. Ono ten stres vie byť niekedy aj nápomocný, však, že nás vie vybudiť nejaké reakcii a vie nás možno nakopnúť nejakej aktivite, ako ste spomínali v minulosti, to bolo vlastne tá záchrana života, nejaké tie púdy seba záchovy. Takže možno je tam aj nejaké trošku pozitívum na tom strese. Hej, určite, že vlastne ten stres nás motivuje k výkonu a tiež aj stimuluje našu tvorivosť alebo kreativitu mnohokrát. Aj sú rôzne typy ľudí, ktorí s tým stresom zaobchádzajú, ale niekedy napríklad aj keď máme nejakú úlohu, a nemáme žiadny ako stres okolo toho, tak veľmi sa do nej netlačíme. Že pre niekoho aj ten časový stres je napríklad, že OK, viem, že toto ma čaká o pol roka, ale čím viac sa to blíži, tým mám väčší stres a tým ma to viacej tlačí k tomu vlastne tú úlohu vyriešiť alebo urobiť. Ale tiež vlastne ten stres evolučne bol veľmi žiaduci, že naozaj nám pomáhal prežiť a dnes nám stále pomáha prežiť a adaptovať sa na tie nové situácie. Len to, čo býva akoby problém je, že v minulosti naozaj sme utekali pred medveďom, hej, a naozaj to bol útek, útok alebo zamrznutie a to isté sa nám deje stále, akurát, že tie naše medvede sú niečo iné, hej, že niekedy naozaj sme fyzicky museli utekať a preto aj tá fyziologická reakcia bola v poriadku, ale teraz nás napríklad stresuje, povedzme, keď sa pohádame s kolegom a ono je super, keď napríklad ten hnev a stres, ktorý tam prichádza, predýchame, ale to v tom našom tele to stále zostáva. Lebo keď by sme mali utekať, tak sa zmení náš organizmus. Nahrnie sa nám krv na iné miesta v tom organizme, spúšťajú sa iné hormonálne reakcie, zvýši sa hladina glukózy v krvi a podobné veci, ktoré nám naozaj pomáhajú utekať alebo bojovať. A to isté sa vlastne deje aj teraz, keď riešime nejaký konflikt, alebo povedzme, keď takto prednášame a sme z toho v strese. Ale keď to predýchneme, tak to v nás akoby zostáva. A to už možno tak som načetla, že sú vlastne dôsledky toho stresu na zdravie, že ak s tým stresom nevieme narábať, tak potom z toho prichádzajú rôzne ťažkosti s tým súvisiace. Ja som osobne podľa mňa skvelým príkladom toho pozitívneho stresu, že ja som taký ten tzv. Prokrastinátor často, že však mám čas a veď v pohode a v momente, jak už cítim, že teda už mi ten deadline alebo teda tam nejaký termín dýcha na krk, tak vtedy sa viem vyprovokovať v najväčšej aktivite a vtedy viem vyriešiť kopu problémov a kopu vecí naozaj vo veľmi krátkom čase. Takže to je naozaj ten pozitívny stres, ktorý ja vnímam ako dobrú vec v živote, lebo konečne ma niečo donúti proste a naozaj makať. Ale teda nás asi trápi v živote viac ten negatívny stres, ten, ktorý nás obmedzuje, ten, ktorý nám spôsobuje nepríjemné stavy, presne to potenie a proste nejaký diskomfort životný. Dá sa ten stres nejakým spôsobom, dá sa mu predchádzať vôbec, že dá sa mu ako keby nejako vyhnúť v tom živote, že už viem rozpoznať, že nejaký typ situácie mi spôsobuje stres, tak viem sa ja vopred nejako naladiť
optimisticky, pozitívne, že teda vlastne, aby som ho eliminovala už vopred, alebo proste tomu sa nedá vyhnúť v živote? Hej, ako ten stres je v zásade veľmi žiaduci kvôli tomu, že čo sme si povedali, ale dôležitá je možno tá hladina stresu, ktorú máme. Lebo keď vy hovoríte, že ten stres vás vyburcuje k výklav, tak to niekde znie, že viete odhadnúť tú hladinu, že OK, teraz ten stres má púdi k tomu, aby som niečo urobila, ale keby toho stresu bolo príliš, tak môže byť až taký paralizujúci. Čiže niekde je možno poznať tie svoje schopnosti a svoje limity, lebo aj v rôznych situáciách rôzne reagujeme. Čiže to, čo pomáha ako pracovať neskôr s tým stresom, je napríklad poznať svoje zdroje, poznať nejakú svoju osobnosť, svoje tendencie na reagovanie, ale tiež, čo je také akoby veľmi dôležité a čo tak pomáha, je vyvažovať stresory. Že keď sme hovorili o tom strese a stresovej reakcii, tak to spúšťa nejaký podnet, vlastne začne tú stresovú reakciu a ten voláme stresor. A je to vlastne, že ak ja teraz mám povedzme nejaký deadline alebo nejakú dôležitú výzvu v práci, ktorú potrebujem zvládnuť, tak ja ten stres a tú energiu a tie zdroje, ktoré som do toho vložila, potrebujem niečím vyvážiť. Lebo keď sa bavíme aj o takej stresovej reakcii, tak je taká prvá akutná fáza, kedy potrebujem zareagovať. Potom je tá fáza, kedy sa prispôsobím tým podmienkam, ktoré sa dejú, a tá posledná fáza je tzv. Vyčerpanie, kedy potrebujem nabrať znova sily. A to napríklad zo skúseností veľa ľudí tak podceňuje, že my častokrát práve ideme s tým, že teraz mám takýto projekt, ktorý ma veľmi stresuje, ten dokončím, ale potom tam není tá fáza toho vydýchnutia, toho upokojenia sa, ale zoberiem hneď ďalší, lebo to vnímame ako samozrejmosť, že sme to zvládli a ideme ďalej. Čiže niekde aj jednak poznať svoje zdroje, svoje silné stránky, ale tiež vyvažovať tie stresory a tiež aj možno sa zaoberať tými okolnostiami, že možno, že v akom som období, koľko tých stresorov mám. Že keď ja mám teraz náročné úlohy z práci, keď doma riešim nejakú pacientskú tému alebo životnú zmenu, keď moje dieťa začína chodiť do školy, keď že potrebujem sa presťahovať alebo chcem si zobrať úver, že to je akoby veľa vecí dokopy, čiže dopredu ja môžem toto očakávať, predpokladať, pripraviť sa na to, ale takisto môžem modifikovať tie situácie, lebo keď ste hovorili o tom strese, že čo môžem urobiť dopredu, tak ono to je väčšinou, že nás stresujú podobné veci alebo podobné situácie. Keby sme z tej pracovnej roviny odišli povedzme do osobnej, tak sú to napríklad, že stresuje ma, keď sa mám stretnúť so svojou svokrou, lebo, a že teraz chcem sa s ňou stretávať, lebo chcem s ňou mať nejaký vzťah, chcem, aby deti s ňou mali vzťah, ale keď príde k nám na návštevu, tak nevie, kedy má odísť, komentuje, ako máme rozložené veci doma, má poznámky k tomu, že deti obsedia, neobsedia. A že to je situácia, ktorej až tak sa nemôžem vyhnúť, ale viem ju modifikovať a pripraviť sa dopredu. Napríklad môžem sa s tou svokrou stretnúť na nejakom neutrálnom mieste, môžeme ísť do kaviarne, môžeme ísť na ihrisko. Môžem si tam naplánovať potom nejakú aktivitu, na ktorú budem musieť odísť, aby sa ten čas nepredĺžoval. A že vlastne aj takto to viem dopredu ovplyvniť. Že... Takže správne tomu rozumiem, že v podstate aj tak ako keby vedomé vystavovanie sa tej stresovej situácii nám môže pomôcť to nejakým spôsobom do budúcna stále lepšie a lepšie zvládať tú nejakú opakujúcu sa situáciu. Lebo napríklad mne osobne mám taký pocit, že keď som prvýkrát mala nejakú prednášku na pódiu, tak som bola v príšernom strese. Už teraz, keď je to 30., 50. krát, tak už som není spotená až potiaľ to už len tu, už je to lepšie. Čiže stále ako keby si lepšie a lepšie zvykam na to, že presne tie svetla, ľudia teraz a toto všetko. Takže možno aj takéto nejaké vedomé vystavovanie sa toho stresu pod nejakou mojou kontrolou, nazvime to, mi môže to pomôcť do budúcna zvládať. Môže, a čo ste povedali, také dôležité slovo v súvislosti so stresom, kontrola, že to, čo býva akoby najväčší stresor alebo najviac zvyšuje hladinu stresu je, keď vnímame nejakú situáciu, že nemáme žiadnu kontrolu. To je napríklad, keby sme šli do extrémov, tak jeden z takých ako diagnostických kritérií pri posttraumatickej stresovej poruche je, že vlastne pri nejakom zážitku alebo situácii ten jedinec nevnímal, že by mal akúkoľvek kontrolu v tej situácii. A keď teraz hovoríme o tých prednáškach,
tak sa máte stále viac a viac kontroly, lebo už ste to zažili, už viete, ako zareagujete, už viete, ako sa mám zachovať, keď sa stane toto alebo tamto. A že my niekedy si nenaplánujeme, že aké situácie nám prídu do života, ale môžeme hľadať, že aj pri tých neočakávaných situáciách, kde by sme mohli mať aspoň trošku kontroly, že čom, že ako by sme sa mohli s tom prizobosodiť. Ale keď ste hovorili o tej vašej prezentácii alebo o tom, že sa to dá nacvičiť, tak to sa určite dá, ale znie to aj, že máte dobré uvedomenie ohľadom tej vašej hladiny stresu. Lebo je iné, keď ja som nikdy neprednášala a mám stres z toho, že tam bude veľa ľudí a teraz by som šla povedzme na takúto prezentáciu, kde vidím, kde sa veľa ľudí hýbe, kde neviem, kto príde. Tak ma to môže inak stresovať, ako keby som šla povedzme prednášať do nejakej firmy, kde viem, že bude 20 zamestnancov a budú povedzme všetci z manažmentu, že mám viacej vedomostí o tom. A že ak by ste prvýkrát šli sem, možno nie, opravte ma, ale tak zovšeobecnene, že tá hladina stresu by mohla byť veľmi vysoká. A mohli by ste zažiť zlyhanie treba pri tom, alebo mať do budúcna ešte väčší stres. Ale keď ja poznám tie svoje schopnosti a nejaké zdroje, ktoré mám, tak sa vystavím situácii, kde očakávam, že by som ju tak trochu mohla zvládnuť a to ma posilí ďalej. A možno na budúce na tej mojej prednáške nebude 20 ľudí, alebo je tam už 50. A vy ste spomínali niečo o akútnom strese a chronickom strese, ak správne som to pochopila. Ako vieme rozlišiť, že niečo je už také, že naozaj dlhodobé, že ma to obmedzuje nejak v mojom každodennom živote? Možno, že není to, že len teraz pred prednáškou som chvíľu v strese a chvíľu po nej, ale že už som dlhodobo v tom živote v strese a už to začína vplývať na tú moju kvalitu života. Aj to je asi napríklad, že sa vieme vrátiť do toho tela a všímať to, keď máme zážitok, kedy sme relaxovaní a kedy sme v pohode, ako to vyzerá. A že len tak si spraviť taký screening tela ráno, keď vstávam. Tak vstávam s tým, že som v pohode a teším sa do nového dňa, alebo už vstávam s tým, že sa mi krúti žalúdok a že cítim nejaké napätie a že už myslím na to, že že dnes by som radšej ani nevstala, lebo čo ma to všetko čaká. Že môžem si to všimnúť a môžem si to všimnúť aj na svojom dýchaní, ale keď hovoríme o tom akútnom a chronickom strese, tak s tým akútnym stresom sa vieme vyrovnať, keď máme nejaké zdroje, keď zvládneme tú situáciu, ale ten chronický stres je oveľa taký ako nebezpečnejší a má potom výraznejšie vplyvy na naše zdravie. A je to o takom nabudení. Že my vlastne, keď sme v strese, tak je tam nejaké nebezpečenstvo a stále sme takí trochu nabudení, že musíme na to nejako zareagovať. Keď začína tá stresová reakcia, tak aj spozorňujú naše zmysly, aby sme prežili evolučne. A keď sa nám toto deje vlastne každý deň, že sme tak trochu nabudení a čakáme, čo príde, tak to veľmi ovplyvňuje aj potom náš zdravotný stav a ďalšie ťažkosti. A má to na nás taký negatívnejší vplyv ako to, keď je vlastne jednorázovo alebo v nejakom období sme viacej akutne v tom strese. Čiže na zdravie vplýva až ten chronický stres, že ten taký akutný, ktorý mám hodinku, by ma nemal nejak zásadne zdravotne obmedziť. Že keď ho ale mám dlhodobo, až to vplýva na ten môj organizmus dlhšiu dobu, tak mi to môže začať spôsobovať aj zdravotné komplikácie a rôzne choroby a problémy. Určite z tohto hľadiska ten chronický stres je nebezpečnejší, ale úplne neviem, či by som povedala, že akutný stres na to nemá vplyv, lebo je aj rozdiel, ako sa ja akutne s tým stresom vyrovnám. Lebo presne ako sme hovorili, že keď ten stres predýcham, tak ja v tej situácii to zvládnem, absolvujem to, ale to telo si to akoby pamätá. Lebo tá stresová reakcia je taká, že naozaj ma to prúdi k tomu, aby som proste utekala alebo bojovala. A keď ja sa predýcham, tak to sa neudeje. A to napätie a tá reakcia zostáva v tele. Preto je veľmi fajn potom sa tým akoby ďalej zaoberať. A to, že čo môžeme robiť s tým stresom, ako ho môžeme odbúrať. Že častokrát je to aj fyzická aktivita, ktorá vlastne túto reakciu z nás dostáva von. A vlastne to závisí od toho, ako s tým narábame. Vieš, že keď ja mám akútnu stresovú reakciu a mám ju často a už s tým až tak ďalej nezaobchádzam, tak aj to je v zásade nebezpečné, alebo to robí niečo s tým našim nabudením a to sa potom hromadí. A vlastne taký ten nahromadený chronický stres môže potom viesť až k takému tomu vyhoreniu, v podstate, ako hovoríme, hej?
Hej, že to je taká častá téma, ktorá sa spája, že stres a vyhorenie. Ja by som možno na začiatok povedala, že aký je medzi tým rozdiel. A že keď hovoríme o vyhorení alebo o syndróme vyhorenia, tak to je vlastne ako dôsledok dlhodobého chronického stresu. A v takom zmysle napríklad, že ja keď mám akutne v práci stres, že musím vyriešiť nejaký projekt, OK, tak ho vyrieším, ten stres ustane, ale ak ja dlhodobo, povedzme v práci, mám veľa tých projektov a nemám úplne dobrý time management, neviem vyvažovať ten voľný čas a ten pracovný čas a stále som v tom nabudení a v tom chronickom strese a zbieram to a neriešim to ďalej, tak vtedy prichádza ten syndrom vyhorenia. On tiež prichádza v rôznych fázach a podľa toho, v akej fáze sa aktuálne nachádzame, tak je ľahšie alebo ťažšie zasiahnuť a vyžaduje to menšiu alebo väčšiu zmenu. A kedy teda vlastne prichádza to obdobie v živote, že človek si povie, že OK, tak toto už zasahuje do môjho života natoľko, že treba to riešiť. Ako si má človek uvedomiť ten rozdiel medzi tým, že dobre, teraz som 1-2 dní v strese, lebo mám nejakú prezentáciu v práci alebo nejaké vypätejšie obdobie, a kedy už je to také, že naozaj treba vyhľadať tú odbornú pomoc alebo nejako naozaj aktívne riešiť to moje životné obdobie a tú stresujúcu situáciu, aby som sa vyhol napríklad tomu spomínanému vyhoreniu. Takže tam je viacero znakov a súvisí to asi aj od toho, ako vy sa poznáte, ale častá otázka aj v rámci toho EAP programu podpory zamestnancov je práve táto, že kedy vyhľadať nejakého odborníka a pracovať na tom. A vždycky to závisí, čím skorej akoby zasiahnem a skorej sa poradím, tak tým tá zmena je ľahšia. A že niekedy to je naozaj, že len sa cítim taká viacej pod tlakom a robí mi ťažkosti sa nejak zrelaxovať, cítim také napätie, že stále niečo musím robiť. A že niekde už tam je fajn zasiahnuť a si to tak skontrolovať, že aký je teda môj časový manažment, či mám aj nejaký čas na seba, či väčšina dňa je taká, že idem a plním úlohy, alebo niekde dokážem aj vypnúť. Častokrát taký navigátor sú aj ťažkosti so spánkom, aj s tým, lebo to súvisí s tým, že viem sa upovoľniť. A niekedy je veľmi fajn, aj keď sme takí citliví k feedbacku okolia, že častokrát aj to okolie na nás nejako reaguje. Lebo keď sme pod stresom, bývame menej empatickí, viacej podráždení, aj sa to vie odzrkadľovať potom na tých vzťahoch. A ak počúvame to okolie, keď nám povie, že počuje, ale že si v pohode, alebo niečo sa mi nejako nezdá s tebou, alebo keď vnímame, že máme viacej konfliktov, že aj to môže súvisieť so stresom. Dobre, takže vlastne už vieme, že naozaj najdôležitejšie počúvať to svoje telo, tie prejavy, aké nám dáva najavo, keď niečo není v poriadku, že nie je zlé častokrát sa tej stresovej situácii vystaviť, ako keby zámerne, aby sme aj to telo možno trošku privykli a nejakým spôsobom ho prispôsobili, lebo konec koncov ten stres nás aj poháňa k tým výkonom. Ale čo teda robiť v prípade, že mám nejakú prednášku alebo nejaký dôležitý meeting po firme alebo skrátka nejakú stresovú situáciu životnú, či už je to pracovná alebo osobná. Existujú nejaké, cvičenia alebo niečo, nejaké predstavovanie si alebo nejaké dýchové cvičenia alebo akékoľvek fyzické niečo, čo by nám vedelo pomôcť ten stres zvládnuť a pripraviť sa na tú situáciu tak, aby to bolo pre mňa čo najmenej bolestné? Tak existuje veľa techník a spôsobov, ako sa naučiť relaxovať alebo ako sa zbaviť akoby takého akútneho stresu, ktorý teraz máme. Že to sa tak aj hovorilo, že predýchni sa, možno ste to počuli ako deti alebo behom svojho života a to je naozaj pravda, že keď pracujeme s dýchaním, tak to vie ovplyvniť to, ako sa cítime v strese. Ale ak by ste chceli, môžeme teraz skúsiť aj takú rýchlu relaxáciu. Ja držím ten mikrofón, tak úplne neviem, či to budem vedieť spraviť, ale zaberie to iba pár sekúnd, môžem vás v tom inštruovať. Ja to poviem dopredu, že čo budeme robiť a potom to pôjdeme na ostro. A celé je to o tom, že vlastne zbierame napätie vo vlastnom tele a potom ho s dýchom uvoľňujeme. Takže to, čo budeme robiť, je, že sa zhlboka nadýchneme, budeme tlačiť ruky k sebe, zatneme zuby, stiahneme žalúdok, napneme svaly na nohách a budeme tie nohy tlačiť do podložky.
a vydržíme takto nadýchnutí asi 5 sekúnd a potom vydýchneme a budeme myslieť na uvoľnenie. Môžete to skúsiť s nami, takže zatneme ruky, nohy tlačíme do podložky, áno. Začneme sa zhlboka nadýchovať, začneme tlačiť ruky k sebe, zatneme zuby, stiahneme brucho, stiahneme svaly na nohách a tlačíme nohy do podložky, vydržíme v tom nádychu a teraz vydychujeme a myslíme na uvoľnenie. A necháme všetko to napätie a stres odísť. A je to vlastne o tom, že počas toho stresu sa v nás zbiera napätie. Aj na takej emočnej rovine, aj nad tým rozmýšľame, aj v tom tele. A vlastne týmto tomu telu pomáhame zbaviť sa toho napätia. A je to také veľmi rýchle cvičenie. Môžete to využiť aj keby vás v práci, doma, kdekoľvek niekto povedzme nahneval, prišiel nejaký konflikt. Tak dá sa to spraviť aj celkom nenapadne a rýchlo. A môžete to za sebou opakovať aj niekoľkokrát. Takže vlastne nahromadiť to napätie, stiahnuť sa a potom vedome sa uvoľniť. Výborne, no. My máme ešte zo pár minút, takže ak máte nejaké otázky, ktoré by ste sa chceli pani psychologičky spýtať, keby vám mohla poradiť s nejakými témami, ktoré tu možno ešte nezazneli, tak kľudne tak spravte. Mám tu aj kolegov, ktorí to môžu povedať nahlas za vás, keby ste náhodou sa hanbili alebo potrebovali nejakých prostredníkov. Ale teda naozaj najdôležitejšie je si ten stres asi uvedomiť, že teda existuje, nejakým spôsobom sa snažiť ho ukorigovať v živote a uvedomiť si aj to, že to nie je vždy úplne len to najhoršie, čo sa nám môže stať, ale že nás to môže hnať aj vopred a pomáhať nám podávať dobré výkony, ale treba naozaj počúvať to svoje telo a snažiť sa tú situáciu podchytiť skôr, ako ona ovplyvní nás a nejakým spôsobom nás dovedie až do, nedaj Bože, vyhorenia. Hej, keď nie je žiadna otázka, tak mne ešte možno napadá, že môžeme spomenúť nejaké ďalšie tipy, ktoré tak pomáhajú akoby dopredu predchádzať nejakému nadmernému stresu a potom aj vyhoreniu, teda keď sme pri tej práci. A že často to je napríklad, že rozdeľujeme čas medzi pracovným a súkromným a že máme nejaké záľuby. A pri tých záľubách napríklad, že sú to veci, ktoré nás tešia iba pre tú činnosť samotnú. Že je to iné, ako keď podávam výkon a sústredím sa na ten výsledok. Je to, že to robím len preto, že ma to baví a nemám očakávanie nejakého výsledku alebo cieľa. Čo túto napríklad pomáha je, keď si dáme tie svoje záľuby do kalendára a potom nám to pomáha to dodržať. Napríklad tiež, čo pomáha pri zvládaní stresu, alebo aj pri tom dodržiavať nejaké záľuby a vyvažovať ten pracovný a súkromný čas je, keď máme nejaké rituály, keď máme niečo, na čo sa tešíme. Môže to byť kľudne aj keď ráno prídem do práce, kým začnem pracovať, aby som sa uvoľnila, naladila, tak si vychutnám rannú kávu. Je to vždy niečo, na čo sa môžem tešiť. Niečo podobné môže byť večerná sprcha, alebo to môže byť futbal s kolegami raz za týždeň. A tam už je napríklad aj tá fyzická aktivita, ktorá pomáha, je tam aj socializácia, že pri strese veľmi pomáha, že keď to môžeme s niekým zdieľať. V nejakej náročnej životnej situácii, už len tým, že to povieme, to robí rozdiel. A keď to ešte povieme niekomu, kto to počúva a kto to pochopí, tak to tiež vlastne znižuje to naše napätie a ten stres, aj ten pocit, že na to nie sme sami. A to, že na to nie sme sami, tak to je tiež ako taký dôležitý moment a možno tu by som aj povzbudila všetkých zamestnancov, že ak by sa cítili, že naozaj niečo v ich živote ich stresuje alebo možno by to mohlo byť inak, tak aj tá naša telefonická linka alebo neskôr konzultácie sú na to, aby na to neboli sami. A že keď sme aj tak hovorili o tom, že s čím nás zvyknú klienti kontaktovať, tak samozrejme, že to môže byť aj veľmi náročná a vážna vec, ktorú ťažko prežívame, ale častokrát sú to veci, kedy len tak váhame, že OK, takto je to v mojom živote a úplne som s tým není spokojná, možno by to mohlo byť inak, ale zase nie je to až také vážne, ľudia majú aj väčšie problémy, ale že keď už sme v tomto takom váhaní, tak už aj vtedy je dobrý moment sa vlastne o to postarať. Super. A toto všetko potvrdzuje aj vlastne celú tú našu
teóriu vo firme, že vlastne dávať priestor tým ľuďom na tú sebarealizáciu a nie len tú prácu, ale ísť si jej zabehať, ísť si zacvičiť, ísť pomôcť ľuďom. Tu máme jednu otázočku, môže vám podám mikrofón, aby vás bolo počuť. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som potrebovala poradiť. Druhýkrát sa mi stalo, že som vyhorela v práci, ale neviem, či to je len na ženy, alebo aj na mužov, teda je kladené veľké bremeno, čo sa týka aj detí, ako zvládať aj manželstvo, aj deti na strednej, na základnej a byť aj topka zamestnávateľov. V podstate to riešite aj cvičením, ale opakovane sa dostanete vlastne k tomu vyhoreniu. Že ako to korigovať vlastne. Že chcete byť dobrá aj v zamestnaní, ale potom nie ste dobrá doma. Čiže keď si dobrá doma, zase... Jasné. Že príliš vysoké náklad na tlaky a ako to nejako zvládať. Hej, že to je taká komplexnejšia téma s tým vyhorením. Niekde je asi dôležité mať taký reálny pohľad na to, že lebo ako ste to popisovali, tak už mi začínalo byť z toho tak trochu ťažko, že to znie, že to je naozaj veľa požiadaviek, aj v práci, aj doma, aj v partnerstve, aj o seba sa chcem postarať. A že to, čo pomáha, je snažiť sa stanoviť si už na začiatku také reálne očakávania, že síce by som si možno želala byť vo všetkom úplne top, ale možno niekedy dosť dobrá stačí, že a čo je pre vás, alebo potom pre vás všetkých také, že dosť dobrá a stanoviť si aj priority. Že keby sme mali taký úplne jednoduchý príklad, že chcem mať doma upratané, ale chodím doma bosa, tak neznášam, keď sa mi lepia špinky na nohy, tak budem vysávať možno každý druhý deň, ale možno, že mi až tak nevadí, keď nemám umyté okná. A možno nejakým týmto spôsobom pristupovať aj k iným veciam, a tiež hľadať, že čo môže byť pre nás tá podpora. Že či naozaj všetko musím robiť sama, alebo či tie povinnosti môžem delegovať na niekoho iného, aj keď možno budú urobené inak, ako by som to spravila ja. Ale tiež, že čo je v tom priorita. A keď počujem, že pri tom vyhorení je to akoby opakované, tak niekde tuším, že tam je nejaký vzorec, ktorý až tak nefunguje, tak možno je to skôr na takú prácu potom ďalej hľadať, že čím to je, že sa to stalo znova. A aj pri tom vyhorení je, keď je to v takej ďalšej, akože takej vyššej fáze, kedy naozaj človek potrebuje zmeniť pracovnú pozíciu alebo úplne odísť do inej firmy alebo tak niekedy je veľmi fajn, keď si vieme zobrať nejaký sabatikál alebo tempo, alebo dať si kľud od tej práce, ale zároveň iba to nestačí. Že my, ak neurobíme niečo s tým našim spôsobom fungovania, buď s tým time managementom, prioritami, s tým, že vyvažujem ten pracovný voľný čas, je veľa vecí, ktoré sa s tým dajú robiť, tak je tam tendencia, že spadneme do toho istého. Že my len oddychnúť si na chvíľu, som povedala len oddychnúci je super, ale zároveň tam potrebujeme spraviť niečo ďalšie. Takže neviem, či tá odpoveď je pre vás dostatočná, ale niekde mi príde, že by bolo dôležité tam patrať ďalej, že čo je vlastne tak viacej vo veci. Veľmi pekne vám ďakujeme, pani psychologička. Ďakujeme vám, že ste tu boli s nami. Možno trošku túto už musíme pustiť ďalšiu prednášku, tak môžeme túto na boku sa ešte porozprávať. Ďakujeme vám veľmi pekne. A my v ING Hub Slovakia umožňujeme aj práve ten sabatikál, takže prídite k nám pracovať kľudne, tak budeme sa veľmi tešiť. Ďakujeme vám veľmi pekne, krásny deň vám prajem. Ďakujeme.